Po horúcich letných mesiacoch plných sladkého oddychu, opaľovania a kúpania sme sa rozhodli trochu schladiť vlastnoručne vyrobenou zmrzlinou. Na jej výrobu sme potrebovali kornútky, ľad, šľahačkovú smotanu, mixér so stopkou, mixér s metličkami, čajovú a polievkovú lyžicu, soľ, práškový cukor, čerstvé alebo zavárané ovocie. Do vysokej nádoby sme vložili ovocie a rozmixovali ho mixérom so stopkou. Rozmixované ovocie sme dali do malých kovových misiek. Vysokú nádobu sme umyli a vyšľahali v nej šláčkovú smotanu s práškovým cukrom. Na jedno balenie smotany sme dali 4 lyžice cukru. K rozmixovanému ovociu sme pridali vyšľahanú smotanu a lyžicou zmiešali. Do veľkej plastovej misky sme dali kocky ľadu a zasypali ich veľkou dávkou kuchynskej soli. Vytvorili sme tým chladiacu zmes, ktorá nám pomôže zmrzlinu zmraziť. Malú kovovú misku s ovocím a smotanou sme vložili do plastovej misky s ľadom a solou a zmes sme začali miešať. Vrstva tuhnúcej smotany s cukrom a ovocím na stenách misky primrza a preto ju lyžicou zo stien oškrabujeme. Ak by sme zmrzlinu nemiešali, vznikli by v nej veľké kryštáliky ľadu, čo by nebolo chutné. Zmrzlinu miešame dovtedy, kým nestuhne natoľko, aby sme z nej mohli naberačkou vytvarovať kopčeky. Neodporúčame vám však skúšať jej tuhosť tak, ako to urobil náš spolužiak. O tom, že sa nám výroba zmrzliny zapáčila, svedčí aj veľké množstvo druhov, ktoré sa nám podarilo vyrobiť. Malinová, jahodová, marhulová, čerešňovo-višňová. Kopčeky z zmrzliny sme vytvorili a do kornútkov nasadili pomocou lyžice a kuchynskej stierky. Iní zase použili na vytvarovanie malú kuchynskú naberačku. Veď posúďte sami, nevyzerajú naše zmrzliny takmer profesionálne? Experiment so zmrzlinou nebol iba zaujímavý, ale aj sladký.
Zmrzlina sa nám vydarila a všetkým ohromne chutila. A aký je fyzikálny princíp? Aby sa ľad roztopil, musí prijať teplo. Toto teplo potrebné na roztopenie ľadu nazývame skupenské teplo topenia. Ak ľad posypeme soľou, tá sa začne rozpúšťať v malej vrstvičke vody na ľade. Ľad totiž nie je celkom suchý. Molekuly slaného roztoku konajú tepelný pohyb, narážajú na kryštáliky ľadu a rozbijajú kryštálickú mriežku. Tým sa však molekuly roztoku spomalujú, čím klesá teplota. Soľ v roztoku bráni tomu, aby roztok zamrzol. Vytvára nemrznúcu zmes. Ak by sme totiž mali vodu, tá by zmrzla už pri 0 stupňoch. Samozrejme aj nemrznúca zmes pri istej teplote stúhne. Teplota tuhnutia závisí od koncentrácie soli v roztoku. Bližšie informácie nám poskytne tzv. Fázový diagram. Z neho vidíme, že najlepšia je 23% koncentrácia soli v roztoku, kedy zmes tuhne pri -21 stupňoch Celzia. Ak je koncentrácia nižšia, tuhne pri vyššej teplote. Ďalšie pridávanie soli na 23% nemá zmysel. Teplotu tuhnutia tým už neznížite. Na podobnom princípe pracujú aj iné nemrznúce zmesy, ako napríklad etylénglykol, ktoré sa používajú do ostrekovačov aut, aby stierače pracovali aj v zime. Aj pri nich je dôležitá koncentrácia.